Milí priatelia, ja pekne vás pozdravujem. V krátkosti len budem reagovať na to, čo sa udialo na pôde Rakúska. Rakúsky riaditeľ ORF skutočne ukázal, aký hnoj a aká pliaga na rakúskej strane žije. Rakúšania sa môžu, milí priatelia, hanbiť za to, že si dovolili vysloviť z úst riaditeľa ORF v statuse absolútne šokujúcu informáciu o tom, že Viktor Orbán, najlepší politik široko ďaleko vo svete a v Európe, má dostať infarkt a má okamžite zomrieť, že to by bolo najlepšie a celý svet a široké okolie, že by si vydýchlo nad tým, ak by Viktor Orbán vystrel kopito. Milí priatelia, Viktorovi Orbánovi ešte Slováci budú ďakovať za to, že dokázal vyrokovať dovoz ruského plynu cez družbu, cez ropovod družba, že teda to vybojoval, keďže slovenská vláda je tak pridrbaná a neschopná, ktorá nedokázala vylobovať pre vlastných občanov podmienky, tak musel to spraviť Viktor Orbán pre svoj národ, pre svoj ľud a ešte teda s veľkou šlachetnosťou a s veľkou veľkorysosťou aj pre Slovensko. Takže nech láskavo nikto neberie do huby Viktora Orbána, pretože Viktor Orbán je najlepší politik, aký široko ďaleký svet mohol mať. Maďarský ľud môže byť hrdý na to, že Viktora Orbána majú. Ja mu prajem to najväčšie zdravie, silu, odhodlanie na to, aby robil poriadky vo svojej krajine, aby jednoznačne prefackával Európsku úniu a nariadenia Európskej únie a aby zásadne tak, ako doposiaľ, bol vyhradený proti Ukrajine, pretože jediný z politikov deklaroval neutralitu a nezáujem o Ukrajinu. Treba povedať, že Viktor Orbán je to najlepšie, čo Maďarov mohlo jednoducho postihnúť. Tak nech láskavo takíto hlupáci neberú do úst Viktora Orbána a ja mu prajem len to najväčšie zdravie. Nech ho Boh ochraňuje na každom kroku vo dne v noci. Pretože Viktor Orbán, aj keď nepriamo, ale myslí na Slovákov.